Peťko, štartujeme Dom snov a povedz nám najprv tak na začiatok, že ako vznikol nápad na tento formát? Bezprostredným impulzom bol úspech príbehu V siedmom nebi, kedy sme s Miťom Stanom, s človekom z Bauholdingu, postavili dom pani na Kysuciach, ktorá mala nešťastie v živote. A malo to obrovský úspech a malo to vnútornú energiu veľkú a vtedy sme si s Vilom povedali, že toto môže byť základ na to, aby sme skúsili priniesť na trh nový zábavný entertainment program, kde nestratíme súvislosť so svojimi koreňmi. Napriek tomu, že teda je to zábavná show, tak sú tam ľudia, ktorí aj majú v podstate ťažké osudy a ktorí by si sami tie bývania nemohli dovoliť. Asi zrejme aj toto bola možno téma, že pomôcť nejakým spôsobom, zaujímavým a netradičným spôsobom ľuďom, ktorí to bývanie potrebujú. Jasné, veď téma bývania mladých rodín je, a pri tých cenách, ktoré sa dejú teraz, je téma, ktorá trápi celú spoločnosť. Je to vidno aj na politikoch, že sa okolo toho krútia, ale pomoc nevie nikto, lebo naozaj tie ceny sú nehorázne. My sme si povedali, že pomôžeme trochu, čo znamená, že niektorým, čo bude v našich silách. Vďaka veľmi, veľmi veľkú, dalo sa tu naozaj zrealizovať len kvôli prístupu Mikuláša Stana z Bauholdingu, lebo budget na pozemky a domy, ktoré sme kupovali a stavali, bol obrovský a bez jeho veľkorysosti by sa to naozaj nedalo. Čo sa týka samotných príbehov, je to mix. Sú tam príbehy, ktoré by sa uživili aj v siedmom nebi, ale sú tam príbehy, kde proste sú to len dvaja mladí ľudia, ktorí sa ľúbia, sú odhodlaní ísť do vzťahu a niečo ako vlastný rodinný dom je pre nich čisto čistá chiméra. Podstatné pre nás boli, aby bolo pri castingu, aby sme si my ako štáb a aj televízny divák mohol povedať v každom okamihu, že tomu toto doprajem. Že vyslovene buď osobnou charizmou, príbehom, nastavením, alebo proste, že doprajete, že si nehovoríte, že Ježiš Mária, no títo si to nezaslúžia, ale naopak, že som šťastný, že to dostal ten človek. Takže to bolo kritérium. Dúfam, že sme trafili dobre. Dom snov. V stredu o 20:35 na Jojke.